Ahojte, teraz by som vám chcel predstaviť staré rádio Tesla 541A, výrobca Tesla Bratislava, národný podnik. Je osadené elektronkami EM84, ECC85, ECH81, EBF89, ECC83 a EL84. Máme tu pripojenie na štvorolmový reproduktor, pretože vnútri sa žiadny nenachádza, takže sa musí pripojiť externý reproduktor. Pripojenie na magnetofón, pripojenie na gramofón, pripojenie na anténu, pripojenie na zemnenie, VKV anténa zabudovaná. No a pozrieme si ho spredu. Pozrieme si ho spredu. Máme ovládacie prvky, prepínanie rozsahov, výšky, pásy, hlasitosť, ladenie AM, ladenie FM. Zapínať som ho ešte nezapínal, lebo treba mi pozrieť elektrónky a vyčistiť ho znútra. Takže asi takto. Je to pekné rádíko, zachovalé, dýha je nepoškodená. Treba to trošku preleštiť. Takže asi zatiaľ tak.